Takže, čínska medicína a akupunktúra bez jehličiek. Pre tých z vás, ktorí by ste chceli sa trošku pustiť do toho, o čom to bude. Tento kurz som vyvíjal špeciálne pre ľudí, ktorí sú trošku leniví na to, aby sa učili obrovské kvantum informácií z čínskej medicíny, čiže potrebujú v čo najkračšej dobe čo najúžitočnejšie informácie absorbovať. Takže je tu vyhodená všetka zbytočná teória akademická, ktorá sa málo využíva v praxi, čiže naučíte sa to najlepšie z čínskej medicíny, čo sa reálne používa. Filozofiu, teóriu, súvislosti v takomto hĺbšom prevedení. Diagnostikovať a terapiu robiť. Pracovať s piatimi elementami. Budú tam základy práce s meridiánmi, akupunktúrnymi bodmi. Dietetika, výber stravy. Používanie bylín, húb, vrátane aj našich slovenských bylín. Základy čikungu. Diagnostika jazyka, diagnostika aj terapia cez ucho, suďokový mikrosystém, ruky, nohy, techniky moxovania, akupresúra, čiže stláčanie bodov, jaja terapia, štipčekovanie, bankovanie, kváša, to je také šúchanie povrchu tela, základy tuina masáži, akabaného test vlastne na vybalancovanie vnútornej energie, trošku aj zo zvukovej terapie, energetické masáže. Takže všetko to podstatné aj z tých praktických vecí, ktoré viete reálne využiť, veľa ukážok a urobené naozaj tak, aby to bolo hravou, intuitívnou, obrázkovou formou uchopiteľné. Máme tu k dispozícii dva základné balíky, čo je základný balík, ktorý obsahuje 10 modulov štúdia, v ktorých je už zahrnutá aj nejaké základy praxe, praktických častí, plus plný balík, ktorý má navyše niektoré ďalšie moduly. Takže ja by som vám to teraz tak vizuálne veľmi jednoducho ukázal. Takže základná verzia kurzu obsahuje 10 modulov, ktoré tu vidíte rozpísané, takže to sú tie témy, ktoré sme tam videli na tých obrázkoch. A táto základná verzia je k dispozícii v dvoch možnostiach vlastne objednania. Ako zvýhodnený balík pri jednorazovej platbe za 280 eur, ktorá je teraz vlastne v akcii. A druhá z možností je splátkovo, čiže dá sa objednať forma 10 splátok raz do mesiaca po 32 eur. Takže to si to potrebujete trošku rozložiť v čase, tak naozaj za symbolických 32 eur mesačne viete vyštudovať tento balík. Samozrejme, tie jednotlivé malinké moduly, ako sú tu uvedené, sa dajú objednať aj samostatne. Čiže každý jeden z nich si viete v našom e-shope zakúpiť aj sám a ísť prípadne svojím tempom. Pokročilá verzia obsahuje všetko, čo je v tejto základnej verzii, čiže týchto 10 modulov, plus navyše ďalších 8 modulov. Toto sú rozšírené témy, ktoré v tom základe sú tak trošku zjednodušene a skratke podané. Takže tu sú oveľa podrobnejšie, s oveľa viacej praktickými informáciami, doplňujúcimi informáciami. Takže vidíme, podrobnejšie sa tu venujeme aj dietetike, podrobnejšie je tam aj napríklad pre graviditu, počatie a teda. No a tieto verzie majú oveľa vyšší rozsah a dajú sa objednať zase buď 10 splátok po 65 eur, alebo celý ten ročný kurz so všetkými týmito modulmi za 598 eur v rámci akciovej ceny. Takže ak to zrekapitulujeme, základná verzia, pokročilá verzia, vidíme tam ten rozdiel v čase, čiže v tom objeme informácií. No a tento rok, špeciálne teraz od marca, k týmto behom, máme pripravenú výraznú podporu praxe naživo. Čiže tieto verzie teóriu študujete online doma, takže nemusíte nikam chodiť.
Všetky videá máte sprístupnené na časovo neobmedzené sledovanie, takže kedykoľvek vy chcete, vtedy si to púšťate opakovane, nie ste ničím viazaní. No a prax naživo. Ak máte chuť prísť na živé stretnutie ku nám do Nitry a zamerať sa vlastne na precvičovanie, tak ako budú robené tieto praxe? Vidíte tam termíny. Bude to robené vždy tak, že dostanete najprv videá vopred na preštudovanie teórie, tu si naštudujete a už predpripravení prídete na ten deň a celý deň budeme venovať otázkam, odpovediam, nejasnostiam štúdiu a hlavne praktickému nácviku zručnosti. Takže bude tam obrovské množstvo vlastne času venovaného pre precvičenie tých znalostí a tým tí z vás, ktorým nestačí len to online štúdium, ale chcete vlastne aj takto byť kontaktne k dispozícii, tak týchto 6 stretnutí počas toho celého behu tohto ročného bude naplánovaných. S tým, že k týmto modulom tá prax sa dá objednávať buď jednotlivo, tak ako vidíte pre tie termíny separé, alebo ako celok za 300 eur dokopy, alebo čo je úplne najvýhodnejšie, zobrať si komplexný balík, čiže all inclusive balík, kde máte plnú verziu plus kompletnú prax naživo, čiže ktorá je podporou k tomu, ktorú zase buď máte za tú zvýhodnenú cenu 898 eur, čiže všetko, celý tento set na celý rok a s časovo neobmedzeným prístupom potom, alebo zase 10 splátok rozložených po 96 eur mesačne, kde si to postupne voľne viete rozložiť. No a súčasťou je samozrejme certifikát z každého jedného modulu, ktorý absolvujete, a študijné materiály na stiahnutie. Je tam urobená facebooková skupina, kde sa môžete kontaktovať, vymeniať si vlastne informácie, diskutovať medzi sebou. No a všetko toto platí pri objednaní do 28.2.2023. Takže pokiaľ máte chuť sa pustiť naozaj solidne do začiatku štúdia čínskej medicíny, naučiť sa pomôcť sebe, nespoliehať sa len na niečo, čo sa naučíte, alebo čo vám niekto dá zvonku, tak toto sú možnosti od úplne drobného čiastkového štúdia až po komplexné, veľké celoročné štúdium kombinované online, kombinované naživo, ktoré máte možnosť teraz s nami naštartovať a pustiť sa do toho. Ak budete mať nejaké otázky k tomu, neváhajte mi napísať kľudne na mailík a v prípade, že máte chuť ísť do toho kurzu, tak odporúčam spraviť si čo najskôr svoju objednávku. Tie ceny garantujeme do tohto termínu. V priebehu roka ceny opäť sa budú zvyšovať, tak ako to bolo minulý rok, kedy už od konca marca a začiatku apríla sme všetky ceny dávali už DPH-čkou o 20% vyššie. Tak aj tohto roku očakávame, že to bude presne tým istým spôsobom, keď sa nám zaplní kapacita práve na tie firmy, ktoré sú nie plátcami DPH-čky, tak všetko ostatné už do konca roku potom pôjde s DPH-čkou. Takže kto uvažujete o nejakom školení u nás, tak odporúčam čo najskôr si zarezervovať svoje kurzy. No a pre tých z vás, ktorí už ste zabsolvovali niektoré z týchto modulov a chcete ísť na tú prax naživo špeciálne, tak len mi napíšte mailík a ja vám tam pošlem potom špeciálnu ponuku vlastne pre vás ako absolventov už našich vzdelávacích programov. Takže ďakujem za výdrž a pozornosť, prajem vám krásny zvyšok dnešného večera, nádherný rok, veľa energie a teším sa na spoločné tvorenie a spoločné stretnutia nielen počas tohto roku. Takže dovidenia a veľa síl. Nech sa darí.